Я не буду Preto by вдаваться в som ani nemal цитаты, dôvod но reagovať Зеленский na мне pána сделал prezidenta определенные Zelenského, предложения ale за закрытыми dal mi v дверями. podstate И я šancu, хочу aby som сказать, что potvrdil, že Словакия не находится hovorím в to isté состоянии za войны zatvorenými ни dverami с a to Российской isté hovorím pred Федерацией, ни médiami. с Nepôjdem Украиной. teraz do Мы citácie, очень to by nebolo сожалеем о том, korektné, что čo сейчас všetko dnes происходит на pán prezident Украине. Zelenský И мы не povedal, собираемся давать им aké оружие. ponuky mi Мы podával, знаем, pretože vy ste что sa asi украинцы rozčudovali, že kde проигрывают sa эту nachádzame, войну v akom по prostredí. полной программе. Дамы и господа, Začnem я tým должен a poviem сказать, to что verejne, aby to президент bolo každému Зеленский úplne jasné. категорически отвергает любое Slovensko прекращение nie je v огня, žiadnej vojne. любое перемирие. У него все Ani s еще Ruskou есть какая-то federáciou, идея, что сначала, ani s возможно, он Ukrajinou. должен получить Je все nám в veľmi мире. ľúto, čo И sa только momentálne потом v он Ukrajine который deje. казался транзита Viete, že газа od через prvého dňa sme Украину, označili Зеленский исключил vpád любую идею vojsk об этом. na územie Ukrajiny Он ako выступил с porušenie предложениями, medzinárodného которые кажутся práva. мне My neveríme vo абсурдными. vojenské riešenie, Например, что он odmietame darovať согласится на это akékoľvek только в zbranie том Ukrajine. случае, если мы не будем Máme na платить mnohé veci России до iný конца názor, войны. ale Какой to дурак даст нам neznamená, že nás бесплатный niekto газ? bude vťahovať do Когда мы vojny. подходили к концу, A rovnako, президент rovnako вернулся to к теме газа neznamená, и спросил že меня, nás niekto bude проголосовал považovať za бы я за членство služobníkov, в ktorí НАТО, splnia если бы он čokoľvek, выделил bude мне pán 500 prezident миллионов евро Zelenský из želať. российских Stále sa активов. vytvára Я, nejaký obraz, конечно, že všetko сразу je v ответил, poriadku. что никогда. Вы Vy просто dobre viete, знаете že v мое poriadku nie je мнение nič о членстве a že Украины в vojensky НАТО. Ukrajina И túto странно, vojnu что он prehráva задал na мне plnej такой čiare. вопрос, потому что он Dokonca musím прекрасно povedať, знает, že что som приглашение hovoril Украины в o НАТО совершенно brazilsko-čínskom mierovom pláne, нереалистично. hovoril som o skupine priateľov mieru pri OSN. Na toto bola reakcia, že kto je priateľom mieru, je priateľom agresora. Dámy a páni, musím to povedať, pán prezident Zelenský absolútne odmieta akékoľvek prímerie. Akékoľvek prímerie. Stále má nejakú predstavu, že najskôr snáď musí dostať všetko na svete a až potom sa bude baviť o nejakom prímerí. A pritom druhým dýchom všetci hovoríme, aké obrovské straty ľudských životov sprevádzajú tento vojnový konflikt. Ďalšou témou, kde bol veľký názorový rozdiel, bola odpoveď pána prezidenta Zelenského na moju druhú otázku a tá sa týkala tranzitu plynu cez územie Ukrajiny. Jednoducho som využil príležitosť, mal som ho tam, tak som v rámci vystúpenia postavil pánovi prezidentovi veľmi slušnú otázku. Pán prezident, som v priamom kontakte s vaším predsedom vlády, ktorý si vie predstaviť, že Ukrajina by tranzitovala iný ako ruský plyn. Bol som prekvapený prudkosťou odpovede, kde v podstate vylúčil akúkoľvek predstavu, že by Ukrajina mohla tranzitovať prakticky akýkoľvek plyn, pretože je to stále nejaká predstava, že akýkoľvek plyn pôjde cez Ukrajinu, tak to bude len ruský plyn. Absolútne to vylúčil. A prišiel s návrhmi, ktoré sa mi zdá byť absurdné, napríklad, že on s tým bude súhlasiť len vtedy, ak nebudeme platiť až do konca vojny. No a ktorý hlupák nám dá plyn zadarmo? Keď už sme sa blížili ku koncu, tak sa vrátil pán prezident k téme plynu a spýtal sa ma, že či teda by som hlasoval za členstvo v NATO, ak by mi on dal 500 miliónov eur z ruských aktív. Tak som samozrejme rovno odpovedal, že nikdy. Jednoducho poznáte môj názor na členstvo Ukrajiny v NATO. A je zvláštne, že takúto otázku mi postavil, pretože on veľmi dobre vie, že pozvánka Ukrajiny do NATO je úplne nereálna. Ak my